Prosím tě, děda. Milé dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal v stánku Škoda na našej tlačovej konferencii pri príležitosti Bratislavského autosalónu. Radi by som vám predstavil modely, ktoré niektoré z nich mali premiéru na nedávnom ženevskom autosalóne. Vítam medzi nami zástupcov našej spoločnosti Škoda Auto Slovensko a ja by som poprosil jedného z konateľov, pána inžiniera Karola Sklenáža, o príhovor. Dobrý deň. Krásny dobrý deň. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, dovolte mi taktiež vás privítať tu na stánku Škoda a ja pevne dúfam, že sa vám tu bude páčiť. Tak ako každý rok snažíme sa na Bratislavský autosalón priniesť novinky, ktoré dalo by sa povedať cestujú zo ženevského autosalónu a tu na Slovensku prežívajú svoju slovenskú premiéru a slovenskú výstavnú premiéru. Určite sa shodneme na tom, že ročné pôsobenie modelu Super na slovenskom druhu môžeme považovať za veľmi úspešné. A práve preto nastal čas, aby sme posunuli túto modelovú radu zase o kúsok ďalej, priniesli nejakú novinku, ktorú by tento modelový rad občerstvil. A tú prvou novinkou je športovo ladený model Super Sportline. Super Sportline je modelom, ktorý je zameraný na športovo orientovaných zákazníkov, kde Škoda ide trošku viac cieliť na tieto cieľové skupiny. Zaujme hlavne čiernymi lakovanými prvkami, dizajnovým zvonkom, čiernymi 18 alebo 19 palcovými kolesami, čiernym difúzorom, krátkym krídielkom, proste krásnymi čiernymi dizajnovými elementami, ktoré ešte viac vyrazujú dizajn tohoto vozidla. Je o 15 mm posadený nižšie, so športovým podvozkom samozrejme a vo vnútri taktiež sa zákazníci budú cítiť kompletne športovo. Anatomické perfektné sedadlá, športový volant, červené prešitie alebo karbonové dekorové elementy, to sú všetko veci, ktoré zákazníci očakávajú v takýchto modeloch. Ale tento model nie je zameraný iba pre tých, ktorí sa povedzme chcú jazdiť tak ortodoxne, športovo, dynamicky, ale aj pre tých, ktorí sa tak cítia a ktoré možná preferujú takú jemnejší spôsob jazdy. A preto tento model ponúkame vo všetkých motorizáciách, ktorý model Super ponúka. Dôležité je povedať asi základnú cenu, ktorá je 31 590 eur. A druhá dôležitá vec, ktorú asi budú práve tí záujemcovia trošku viac očakávať, je, že vlastne tento model je objednateľný u našich autorizovaných partnerov od septembra tohoto roku. Na ženevskom autosalóne, ktorý som už spomínal, sme priniesli taktiež nový model Vision S, ktorý je takým prvou predzvesťou veľkej modelovej ofenzívy SUV modelu. Na tento model si budeme musieť určite ešte pár mesiacov počkať, ale Škoda myslí nielen na týchto zákazníkov SUV modelov, ale aj na zákazníkov vyššej triedy. A preto sa Škoda rozhodla ísť a rozšíriť celkom úspešnú modelovú radu, ktorú sme začali pred dvomi rokmi Octavio Scout. Rozšíriť ju na nižšie modelové rady a preto ponúkame pre model Rapid a pre model Fabio taktiež modely Scoutline. Nie sú to možná tak robustné modely, ako očakávame SUV modelov, ale vyznačujú sa mu práve krásnymi dizajnovo ladenými prvkami, ktoré si prinášajú z SUV rady a preto si myslím, že určite oslovia niektorých zákazníkov, ktorí sú práve orientovaní trošku viac na ten outdoor a na ten dizajn. Tieto modely, ktoré prežívajú svoju slovenskú premiéru, sú vlastne k dispozícii a objednateľné okamžite. Tohtoročný Bratislavský autosalón a stánu Škoda nie len o autách. A práve preto som veľmi rád, že môžem predstaviť našu novinku, ktorú sme uviedli v decembri tohoto roku a to je e-shop, ktorý vidíte tam naproti našemu stánku. Je to v podstate tak, ako dnešná moderná doba sa to vyžaduje, internetový obchod, kde sa snažíme nielen produktami, ale to znamená autami, ale hlavne tými reklamnými predmetmi, merchandiseom, ale aj originálnym príslušenstvom našim zákazníkom približiť tú značku trošku viac, fanúšikom ponúknuť v podstate veci, ktoré značka pre nich pripravila, tak, aby mali tú značku trošku bližšie ešte v srdci. A som veľmi rád, že tento koncept, ktorý sme v decembri uviedli, sa ukazuje po 4 mesiacoch
ako veľmi, veľmi úspešný, o čom svedčí takmer 8 tisíc objednaných a expedovaných kusov reklamných predmetov, ktorým sme týmto e-shopom v podstate dokázali urobiť. Takže vítajte ešte raz na stánku Škoda a mne neostáva nič iné, treba povedať jednu takú možná trošku osobnejšiu záležitosť. Po 3,5 rokoch na Slovensku pôsobenia v mojej pozícii na slovenskom trhu pre značku Škoda a moja misia sa končí a vraciam sa naspäť do centrály, do Mladej Boleslavy. Taký je život manažerov, človek je chvíľu tam a chvíľu niekde ide. Každopádne dovolte mi užiť túto príležitosť a poďakovať sa všetkým mojim našim obchodným partnerom, všetkým novinárom, všetkým priaznivcom za podporu, ktorú som vo funkcii mal, ktorá mi pomohla značku Škoda na Slovensku posúvať ďalej tak, ako v podstate tá značka očakáva, tak ako by to aj malo byť. Takže toľko z mojej strany. Vítajte ešte raz na stránku Škoda. Dúfam, že sa bude cítiť fajn a užite si krásne nové modely. Ďakujem vám.